Planetu vedomosti určite používať, lebo sa s ňou učí jednoduchšie, učí sa s ňou zábavnejšie a deti to oveľa viac baví. Základná škola pri zdravotníckom zariadení v Banskej Bystrici patrí do systému špeciálnych škôl a poskytuje vzdelávanie chorým a zdravotne oslabeným žiakom. Cieľom našej školy je zachovať hlavne kontinuitu vo vzdelávaní medzi kmeňovými školami žiakov, z ktorých prichádzajú, a našou školou. Využívame pritom moderné prostriedky a samozrejme aj výukové programy a mnohé portály, ktoré nám poskytujú digitálny obsah vzdelávania. Jedným z veľmi obľúbených portálov, ktorý využívajú pedagógovia našej školy spolu aj so žiakmi, je práve Planéta vedomostí, ktorá nás zaujala hlavne tým, že neposkytuje len precvičovanie učivá žiakom, ale predovšetkým aj umožňuje žiakom, aby si osvojovali nové poznatky na základe tohoto digitálneho obsahu vzdelávania. Taký veľký význam portálu Planéta vedomostí vidím v tom, že žiaci získavajú nové poznatky a tieto poznatky sú akýmsi aj návodom ich celoživotnému vzdelávaniu sa. Majú možnosť práve prostredníctvom takýchto portálov získavať nové vedomosti, nové skúsenosti a zručnosti. Pre mňa je obrovským prínosom názornosť, ktorá teda na Planéte vedomostí je. Sú to formy, ktoré sú pre tie deti zaujímavé oproti nejakým klasickým formám učenia, takže určite to považujem za prínos. Deťurence, ktoré nemôžu vyjsť z izby, si vedia predstaviť veci vďaka videám a názorným ukážkam. Škola zase tieto technológie vie využiť na to, aby sa možno viacej odhodlali na to štúdium. Môžu pracovať individuálne a svojím tempom. Môžu sa kedykoľvek vrátiť k tomu, čomu nerozumeli. A každú novú látku si môžu vyskúšať v ďalšom slajde krátkými úlohami a testami, ktoré sa im veľmi páčia, pretože ich nemusia písať.